Nechápem. Čo som spravila zle? Bola som taká pragmatická a aj tak som na Braňa zvolila zlú taktiku. Tak, skús nejakú inú. Takú? Ja neviem. Takú, čo funguje na všetkých rovnako. Sex. Nie. Nie. Chváliť, chváliť a chváliť. Jasné, to majú muži najradšej. Braňa má rád hlavne preto, lebo som priama a úprimná. Nie, Braňa ťa má rád hlavne preto, lebo si brutálne sexy. To od teba nie je pekné. Ale čo? Ty ma nemáš rada hlavne, pretože som úprimný a priamy? Nie. Mám ťa rada, lebo si brutálne sexy. Á, wow. Takže úprimná, priama, brutálne sexy a ešte aj múdra, no. To by som kvôli tebe zatestoval hneď, Zlatko.